No. Ja vás vítam a pri ďalšom Scrap Mechanikovi a snad z novej série. No, prvej. Takže, tu na nič. Tak, to vezmem. A to bude chybel. Jakinak, takže. No, mal som si zobrať odňovať. Malo by tu byť snáď aj viacej týchto kýblov. Dúfam. Prosím. Vedro. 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 A keď toto hasím, tak ja neviem. Tak rozmýšľam, že znova by som začal beskou tam, jak je tam, jak je toto, ten strojovňa. No a to pre začiatok by mohlo stačiť. Nechcem sa osadzať tu lebo potom keby čo to stiahujem, tak to je strašne na dlho. Ja absolútne neviem, čo mám správať. Tak to by malo byť uhasené. Dobre. A teraz to vykrademe. A beriem iba podstatné veci, takže na toto treba, ne. Toto treba. A teraz. To je vzácne. Tak. To je pre začiatok všetko a teraz treba baterku. Myslím. Dúfam. Neviem. Kde si ty boli? No aj paradajky. Dobre. Tak žradlovodu netreba sa starať už. A toto bola čestka. Mrkva. Takže. Ďalšia čestka. Ďalšia čestka. Ďalší kybel. Takže, a tu by nemalo byť už nič. Ak sa dobre pamätám. No tak nie. No poď sem. Hlava? Je tu hlava. Nič, dobré. Oblíkať. A znova. A tieto tu čo to sú? Tyče sú dôležité, pretože z nich padá scrap metal. Toto tu, čo sa robí klasické železo a vlastne používa sa to vo väčšine receptov. Tu je, áno, baterka. Nie je to všetko ešte. Takže. Komponentky, ten je tiež, s tým sa upgradeuje. Jau.
schválne. Všetko tu robím na schvál, úplne. Mrkva, komponent, dobre. Teraz sa nespáli. Jo. No. Dobre, tak nie. A teraz tú baterku mám. To, dobre, to si dám tu na. A ja si už popravde nepamätám, čo dáva koľko žeradla a čo vody. Ale tak snad to bude v pohode. Tu si ty hen. A najlepšie sa títo tu na chumaj zabíjajú tak, že keď do neho džubnem a potom bez šprintu idem dozadu a držím ľavé, tak potom on ma nehitne a ja ho nahitujem. Čo sa vyplatí. Tiež vyplatí, toto beriem a čo? Koľko tomu? To stačí. A čo má tu? No, dobre. Trubky ešte vezmem. Trubky sú užitočné a drahé. To sa bude hodiť. Tak a teraz čo nepotrebujem? Toto nepotrebujem, toto potrebujem. Dobre, 4 kolesa by boli. V pohode. No, asi v pohode. Chcel sa hodí všetko. A zase tu horí. Ešte to nespálené drevo by som mohol zobrať. To by sa tiež hodilo. Z toho sa potom robia tie železo, tuším tiež. To je tiež potrebné. Koľka toto? 3. Vieš? Čo chceš? Dobre, máme machine. Máme machine. A to je tam. Ideme tam. Aj keď ten ember. To drevo by som mohol nabrať. To nebude stačiť, no. A to za to by malo byť tiež stačí. Áno. To niekde. Tu je, no je. Jo. Kde je ten geňokár? Takže. No, tak pôjde. A teraz tam. A pokúsi sa prežiť. No tak,
Ešte toto pozriem a... Vyzerá to byť pustené. Tak to pozriem a potom už idem tam. Tak idem rovno tam. Pomoc. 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 Nechaj ma. Pomoc. Jau. Pomoc. Nechaj ma. Nechaj ma. Oh God. Nechaj ma. Pomoc. Bež. Nechajte ma. Kokoti. Kurica. To bude na... tieto. Na kravy. Že som zobral med. Ži. Fú, tak toto... Oni sa sem dostanú. Oh. Dobre. Nie. Pomoc. Prosím. Preži to, ty lobotu. Preži to, ty pustich. Prosím. Nie. Kde ste? Oni sa zabili navzájom. A fakt? Dobre. Tak potom dobre. Dobre. To je všetko hore. Dokiaľ. Nechaj ma. Fuj, tak toto bolo tesné. No, aj tak sa to dá vymyslieť. Je tu ešte niečo? No. Zjavne už nie. Môže byť. Fú, tak toto... Tam je sklad. Yes. OK. Tak zjavne mám šťastie, no. No, aj keď neviem. No, dobre, tak to je ďaleko. Na to pečem. Ale to je blízko vody. Ja mám možno šťastie, fakt? Ja možno fakt šťastie? To je blízko vody. Ukáž, čo je tu? Poď, banďorky. To je ventilačka. No. Čo to je? To si vezmem. Dobre, ty ma nechaj. To si vezmem. Nechaj ma. Nechaj ma, ty rasistická svine. Lava? Tak nie. Lava nie. Dobre. Dobre. To je zrak nejaký obchod. OK.
Ok, toto berám. Čiže to, na to serem. A to je to. Na. Tak, nič to plne nezostane. Tu ešte naproti niečo. Tak aj toto vyrabujem. Berám. Zemiaky! Yes! Dobre, fú. Tak to bolo. Nechaj ma. Dobre. Väčšinou takto tu znasilňuje krávu. Ešte tam je dačo, hajzel. Čistka. Bolo tu požuj krávu. No iba, hajzel. Hej, tu je kráva. No tak. Schválne, či to ešte funguje. Žer. Dobre. Žer. Daj mi mleko. Yes. Daj mi mleko. Ježiši Kriste. Ja dúfam, že oni ma nesledujú henty tam. Traja. Nech sa dobre no áno. Tu je ten oný. Tam je ďalší. Ja sám. Tu je baterka. Yes, komponent. Tu spať nebudem, tu ma ešte znasilní. No, to je jednotky. Čo tu je? Dobre. To je storič. Dobre. Takže zemiaky. No takto. A nie, to si berem. Odložím tu, čo tu odložím. Zatiaľ toto. Radio tu môžem... nie, radio a pole. Toto tu môžem odložiť a... paradajky. Tak. Pusti ma! What? Je. No to je ako fakt šťastie, že to je pri vode. To som... to je ako... on to... funguj. Dobre. A čo chceš na to bota? 10 komponentky. Dobre, tak ja idem farmiť. Alebo ne, farmiť. Tak aspoň si ukážeme, jak sa farmáči. To ide položiť po... no. Pôjde to položiť aj na kameň. Ak by to išlo na kameň. Nejde bohužiaľ.
Tak si to mám takto tma. A ak sa dobre pamätám, tak oni by to mali sem... No, neviem, nevidím. Tak a dám tu... To tak. A čo? Ešte vedro. No. A ak to ešte funguje, ak to napravili, tak je tam takto do stredu. Hej. Tak ešte to funguje. Tak vlastne týmto zaleje obe. No. Ako predtým to bolo tak, že do stredu tu zalelo aj 4, ale tak nevadí. Ale no tak. Funguj. No, dobre. Tak. A ešte tu mám... Jak sa to volá? No ju. Dobre. Aha. Si ty. Dobre. Tak čo stojí motor? Drevo. Jasné. Tieto prvé by mali byť iba to tí malí zelení. Ale... 3, 4, 5, 6. Ale aj tak to môžem. Tak vlastne a teraz keď to vyrachnem, mal by som z toho mať 10 základného dreva. Svetle. No a z tohto potom... A z toho potom tu naurobím ohradu. Kým nazbieram dosť, tak keď som nazbier... Raz, dva, tri. Keď to dokončím, tak sa ozvem. Tak. Za chvíľu prídu. Zatiaľ to vyrastlo, takže... A tu nás to... No. Nebolo to až tak strašné. To fakt vyrastlo. Tak. A už len pol minúty. Dojdú sem tí oni hlavatí. Ešte ich hlavy dokážu takú zajímavú vec. A to je všetko. Ale... No, za chvíľu sú tu. Tam je čestka. A už ich počuť. Čo to je? A to je drevo? Sa tu jedno nechal. Nevadí. No poďte. 1, 2, 3. No poď. 1, 2, 3. Toto si vezmem. Hlava žiadna. Toto si vezmem. Hlava žiadna. Všetko? Tam je jeden. To je všetko. On tak, keď jeden ostane ako schovaný, a nikdy sa ho nedá nájsť. A potom je to otravné. Celý čas. Baterka. Kokos. Aj keď elektromotor to asi používať nebudem. Lebo tie baterky, nám na to treba chemikálie. A
Na chemikálie treba nájsť rieku divnú a je to celé také zložité. No tu si. Lava. No, no a vlastne tie chemikálie tam treba nájsť takú hnusnú rieku. Fialovú z tohto rafinérkou vyťahnuť. A to isté aj a vlastne palivo máme aj tu v oceáne, je ako také creosote oil, ktorý sa potom rafinuje. Ale no. Ale ako ťahať zo zeme pumpou sa dá tiež iba v takých rieke, no. Ale podstatné je, že tam je pole, na poli sú veľa tých oných s vidličkami a veľa kráv. Ale tak zatiaľ sa môžeme ešte vydať na menší prieskum. Pum! Yes! Toto sme hľadali. No ale vlastne keď veľa nedostanete damage, tak vlastne viete prežiť aj iba z toho mlieka z tých kukurice. A vlastne nemusíte potom farmiť to samotné ovocie zeleninu, ale stačí keď farmíte tie zemiaky. Ale to prečo sú zemiaky dôležité, to ešte hovoriť nebudem. No to by bolo ako veľmi spoiler do ďaleka. Jo. S tými včelami toto. Ale tak toto sa mi ešte nestalo, že by som mal tak blízko. Dobre. Vlastne toto treba tiež pumpu aj čestku, takže to je také no drahé, ale potom vlastne v pohode, lebo to tuším, že nie, ono tuná dávate ako tú pumpu a k tomu pripnete čestku, ktorá dáte buď toto, ale brokolica je najvzácnejšia z týchto tuná. No, zelenina, ovocie, ale ono potom tu na to vypadne v boxoch a potom viete s ním obchodovať. No a potom by mala byť ešte jedna pumpa, kde je, tuším, pomaranč, banán i jablko, ale to si nesom istý. Nechaj ma. Na tomto som vravil jesť. Sedí. 4. Dobre. To som nečakal. Kde je ten ďalší? Poď. Yes. Dobre, ďalšieho tu nevidím. To by mohlo byť. Ale ešte jeden ten komponent potrebujem. Tak. Ešte jeden získam a... No a potom uvidím. To je čestka, poď prosím. Yes, dobre. To stačí a idem domov. Takže. Tak. Tu by som to ukončil a za kamerou dojdem do domu a v ďalšom dieli si urobíme toho craftbota. Na to potrebujem 90 tohto a 10 týchto. To by malo stačiť a circuit boardy mám tiež. Takže čaute a dúfam, že sa vidíme aj v ďalšom dieli.